Čo ak by som ti povedal, že existuje jednoduchý spôsob, ako získať viac klientov a lepšie príbehy? Stačia ti na to tieto knihy. Prvá. Osobný kurz MBA od Josha Kaufmana. Ak si tvorivý, ale nevieš, ako robiť biznis, toto je ultimátny návod. Naučí ťa rozmýšľať ako podnikateľ, rozumieť peniazom a dokáže si lepšie nastaviť svoj biznis. Je to overené, jednoduché a zaručené. Druhá. Sid Field. Ako písať dobrý scenár. Toto je skrytý kľúč k príbehom, ktoré ľudia jednoducho nemôžu ignorovať. Tento osvedčený systém vylepší tvoje videá od základov a najlepšie dá sa použiť hneď. Či už robíš reklamu, vlog alebo klip. Tretia, Alan Deep. Takto sa robí marketing. Toto je revolučný prielom. Naučí ťa predávať bez strachu a rizika s totálnou istotou. Ak si doteraz myslel, že marketing nie je pre teba, nie je to pravda. Výsledky sú zaručené. A nakoniec, dvojica kníh od Austina Kleona. Kradni ako umelec a ukáž, čo robíš. Prekvapujúce, rýchle a úplne iné, ako si zvyknutý. Tieto knihy ti dajú odvahu inšpirovať sa, tvoriť bez strachu a hlavne ukazovať svoju prácu svetu. Tieto knihy ti dajú lekcie, za ktoré by si inak zaplatil stovky eur a tých máš hneď po ruke. Daj mi sledovanie, ak chceš viac inšpirácie a návodov zo sveta videí.